Čo sa týka výroby, poznáme dva druhy výroby toho proseka. Poznáme, upresnil by som to dva štýly frizzante a spumante. V čom ale je rozdiel? Frizzante je vždy nižší tlak a rozdiel je v tom, že ktorékoľvek prosecco alebo aj iné šumie víno, ktoré je vyrobené iba v kategórii frizzante, môže to byť buď naperlené alebo aj prirodzenou cestou, čo si neskôr povieme, ako sa to vyrába. Do kategórii frizzante to môže byť stále uzatvorené skrutkovacím uzáverom alebo tým korkom s tým špagátikom, čo je veľmi tradičný pri prosecco. Ako náhle sme už v kategórii spumante, čiže bavíme sa plus minus veľakrát do tlaku okolo 4 až 5 barov v danej flaške, už to musí byť opatrené tým hríbovým korkom, agrafou, teda tou klietkou, tým drôtikom, ktorý musíme práve odtiaľ odstrániť. Treba si uvedomiť, že v obidvoch prípadoch sa bublinky do vína dostali prirodzenou cestou. Väčšina bude vedieť, že pri kvasení, keď boli niekde možno v pivnici, nachádzala sa tam sviečka, ktorá teda tam nie je preto, aby človek trafil naspäť, ale aby videli, že keď tam je veľa CO2 pri tichých vínach, tak sviečka zhasne. No a práve pri procese výroby šumých vín to CO2 sa zabezpečuje, aby sa nevylúčilo von počas kvasenia z vína, ale aby zostalo vo víne a hlavne tu nás sa bavíme o dvakrát kvasenom víne, či už to je tradičná metóda pre šampanské, kávu, sekty, alebo to je tzv. Tanková, alebo aj tzv. Šarmatová pre proseka, tak práve tá je zase v takých tlakových tankoch, kde sa dá tiché víno. No a keďže kvasenie prebieha a CO2 nám nemá kam unikať, tým pádom víno zostalo šumivé a už sa len pod tlakom plní do fliaš, ako napríklad máme tu na tu, dáme hríbový korok, drôtik a môžeme víno expedovať.